Áno, jasne, jasne. Štandardné podmienky. Ako vždy. Áno, počúvam. Dobre. Jasné. Dobre, dohoda. Môžem sa musieť opýtať, myslím, že by sa to... Teda. To sa... Iné babky si natierajú krvi gafrom, ale ja mám najmažanejšie svokru. Tam bude najslavnejšie v strede našej rodiny. Áno, babka je slavná už teraz. Dobre, v poriadku. A díky, že si zavolal. Pretajca z dostiavnej. Nie, práve naopak. Dobre, že voláš. Teraz bude práca, jasné, že bude. Áno, dobre, vidíme sa. Tento bol zo Sniny. Wow. Telefóny nám drnčia od rána do večera. My si budeme môcť vyberať. Takže všetko ide podľa plánu. O chvíľu budeme mať plné ruky práce a biznis začne prekvitať. No, konečne už bolo na čase, už mi ruky začínajú smrdieť motorovým olejom. Ozaj, zabudla som ti povedať, dnes ráno volal jeden pán Strebišova. A stačilo, stačilo. Môžeme na chvíľu nehovoriť o práci? Fajn. Užívajme si dobré jedlo, piatiku a prácu preberieme pri kavičke a pri koláčiku. Výborné. Zorka, toto vínko, ktoré sme so Svetlankou pre teba priniesli, je špeciál... Krivský prípitok, môj zlatý! No. Čie je krivé? Naše! Čia je hranica? Naša! Kde máme hraničiarov? Yeah!